Dobré ráno a aspoň časti H1.6. Vítajte páni. Ahojte. Čaute. Ahoj. A sme naozaj šťastní, že ste nás prišli podporiť a my môžeme podporiť vás, pretože momentálne to veľmi potrebujete. Dávame teraz také modré z neba, že vydali ste CDčko, tak prosím vás, kúpte si ho, vy čo nás počúvate. Aspoň jeden. Ale musíš tomu dať nejaký tragický príbeh, vieš, takéto pozadie ešte. Tak sa na nich pozri. Jeden Vilo by si vás zavolal určite do svojej relácie, ale nestihol to, lebo spravili sme to my. 8.20, toto bolo poprvýkrát na Európe 2 H1.6 a tieto chvíle. A featuring samozrejme patril Tine. Prosím vás, len tak si skúste zaspomínať, že v akom stave Minja nahrávala túto pesničku. Bohu, vyopluj monitor! Cíko, prosím, že kroca. A však Minja. Bola v pohode práve, že už mala čerstvo, pomyslím, bola s babetkou aj nahrávať. Mm-hmm. Čiže bola úplne v pohode, šťastná. Počkaj. No, ešte raz. Že pozdravujeme Tínušku. Myslím, že momentálne sa to vracia späť, pretože ona až o 11. Hej? Mhm. A je krásne nastavený biorytmus. Song tieto chvíle nájdete aj na našom webe europa2.sk, aj na vašom webe. Odprezentujte sa, začínajúci umelci. Kto ste, čo ste? Díky. On mi utiera monitor. On mi ho reálne, ja som videl strašnú slínu. Každopádne www.h16.sk. Aspoň niekto to má tá štátnu fazovnú. Dobre, album. Čo? Čo? Teraz kto rozpráva, neviem. Ja neverím, čo sa to... Išto len taká vsúka. Však, to je jak to dieťa, keď je nechcené, tak je vždy pekné. Že ty go. Ale mohlo to dopadnúť aj horšie, v pohode. Povedz sa čo. Sa pozri na mňa. Jeho vývojári plánovali. 0-1-0-0-0-0-1-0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